Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska sme na bajkoch a tu je so mnou Leo. No. Zdravite. Skoro. A ten si tu začal robiť tričky. Na nič. Tak to možno bude poznať, kde sme, ale aspoň potom môžete, keď tak sa môžeme stretnúť a natáčať spolu. To je dobré. Čakajte, ja vám to natočím. Vidíte? Neviem. Ideme da kde? Tam máte preduleja. Bo to ten robí hovadiny. No, tu máš šťastie, že ma nezrazil. Auto zo zadu, to ten ide po ceste. Za chvíľku asi uvidíte auta. Tieto auta. Auto. Druhé odbočilo. No. Dúfam, že viete čo. Keď nie, tak uvidíte čo. Ale zrejme podľa mňa, hej. Týbok, čakajte, vás dám dole, bo ide cípek. Čo? No. Choďte na ňo. Čo on zadzvonil? Videl moju ruku, možno aj dvakrát. Ideme jump tam dole potom. Ha, ja zaň mám. Ideme tam ten jump. A tam viac pri tom betóne. Tam je jump. Viac pri tom betóne. Degečku. Ideme. Počkajte. Páňa sa nám tu kývalo jak niečo. A ideme. Dúfam, že ma dobre počujete, bo fúka vonka troška dosť. I jump! Len to tam je tak, kde. Tá asi nepôjdeš. Pôjdeš? Hej, dobre. Nestoja tam. Aj, dobre, no môžeš. Že sa teraz nechce, ale potom cestou späť to skočím. Jo. Inak som si objednal jeden držák na hruď. Ja vám poviem skade. Z tému, neuveríte, ale z tému. Ale je brutálny. Nepoď. No. A nebol vôbec drahý, asi tak 2 €, 3, 4.
pekná búrka ide aj neúko. Teraz keď bude fúkať a príde búrka, tak sa bude do 100 km na rážu. Takže... Ako teraz by sa nemali ísť ako na vlakov, bo bude búrka a sa vriti. Ja viem, poďme tu na. Tam pôjdeme na poli, počkajte. Tam pôjdeme na poli. A čo tam chce? Teda, co? Neviem, sám is very good. Check Hej, hej. shut up. My name is... Tá. A fúka. Neviem, či počujete. 100 kilometrov. Toto nebolo 100. Nie, bo to by bolo tornádo už. Od 80 km za hodinu je tornádo F1. Už aj 85 km za hodinu fúkalo. Poznáte tátu? Poznáte? Poznáte? Tam traktor ide. Najbližší vlak. Ja to vám ho neukážem, traktor bola som. Ideme jump? Ideme jump. Sorry. Jo, tak to ste sa mi tak pokývali. Mobil, lietadiak, no presne. Čakajte, ja sa vás opravím. Tu kúkajte na ňo, aké majú rukavice. Záhradnícke. Tak rýchlo ide to ten... Kámo, tu jaká búrka. Počkajte, ja vám to natočím za chvíľku. Pozerajte, aká je tam búrka. Ty vole. Sorry za ruku. Zase. Čo? Terén. Terénik troška nezabije. Terénik troška nezabije. Výbore. Kamera. To bola kamera, ktorá blikala policajné auto. Ešte červená modrá. Ideme tam rovno. By sa videli. A búrka bude dobrá. Ideme rovno. A vám ukážeme dosť zácnu autinu. No 10 by ich malo byť na celom svete. Keď tak potom môžete napísať do komentárov, koľko ich je. Ale počul som, že 10. A keď bude otvorené kapota, vám ešte ukážeme to
Viete, aké turbo tam bolo, vieš, skačí V8, motor. Výfuky, jak neviem čo. Ty vole. Páňa, budú viac videá ohľadom bajkov, čiže nezabudnite pozerať a zapnite si Áno, je tu, ale nemám. notifikácie, dajte odber. No síce notifikácie si zapneš tak, nie, že dáš odber a dáš zvonček. Tak to môžete spraviť. Tu je tá Audinok. Ešte vám to potom ukážeme na iných dieloch, videách. Dneska to bolo taká rýchlovka. Čo? Stegeš. Tu býva učiteľ našej školy, ale on je mučiteľ. Zase on nemôže zrobiť. Tu má zvonček inak. Zrazu nás zráme. Zajtra? Keď zajtra pôjde vonka, ideme točiť. Nie. Čo je zajtra? Zajtra mám 6 boletika. A zajtra je posledný deň školy. Mal som mať 7, ale mne premiestnil na etiku na 6. Čiže ja mám kompletne, no nekompletne, máme zmenený rozvrh, že zo štvrtka hudobná je presunutá na stredu. A to je dobré. Aspoň nemám 7 hodín. Ty vole. Tu na včerečku, kebyže viete, aké sú pekné auta. Mustang. Až dva sú tu dakedy. Corvette CC8. Krásne auto. Tu sú Taylor Rally auta. Ja môj spolužiak. Taký kukuk, fuck it. Kukuk, fuck you. Kde? No. Tam? Hore? No tak. To neviem. To ma nezajíma. GTIčko. YouTube vám ukážem v ďalšom dieli. Nie že dieli, ale videu. Tento diel vydám asi dneska alebo zajtra. Bo še mi nechce strihať. Že šebe najmem, uvidíš, že šebe najmem strihača. Miro. Nie. Dneska zrešil, ešte dám ti cestu. Rovno pri škole, tak ideme ku škole, ne? Ani tu sme neboli. A to je jedno, pôjdeme rovno. Keď stihneme to tam. Ideme podľa mňa Marcinaška. Za chvíľku idem domov. O 4 minúty. Pôjdem domov. Ty ideš? 4 minúty? Hej. Čo? 6 idem domov. Budeš ešte aj video? Video musím strihať. Nie. Dlhšie môžeš, budú 7. Nemôže. Koľko má minút video? 15. Však to Dorite, však to nebudeš mať 5 minút z toho videa. Budem. Ja nevystriham všetko. Dajem ti tam tie ruky. Jak ľudia, keď ste takto strihať, pošlite mi váš Discord alebo Messenger alebo WhatsApp alebo dačo. Napíšte do komentárov. Ja si vás pridám a môžete strihať, keď chcete. Ty veľa tu je. Čo precháš?
Eso. Veľa. Školskú... Ja kebyže... V ďalšom videu vám ukážem školu, ale je úplne otrasná. Nie, že otrasná, ale ten školský pre škôlku pavilón, ten je otrasný. No. Bo my máme pekne zateplené. Škôlka nie, to práve, že do škôlky by mali dať. Bo tam je zima, nie? Počúvaj, Leo, tie pavilóny už sú dá 5-krát zateplené. Už na 5-krát ich zateplovali. Bež to vystárne, potom pôjde zase cez to zima. Bajčík ST500. Dobrý je na vidíčko. Ideme jump, dávaj, idem prvý. Idem prvý. Hej. Ideme jumpík. A neskočím. Tak to ste zase odleteli. Komu ja mám 15% baterky. 15. Chcem jumpu, kebyže mám rýchlosť. A tamto sa dobre jumpuje. Nech si dáva pozor. Aj ty si dávaj pozor, nielen. Vieš čo, nie. Tu je ten, čo teraz skoro zrazil auto. Nie. Čakaj. Potočík, jaký je. Nie je veľký. V ďalšom videu. Všetko budete mať v ďalšom videu. Toto je len taká ukážka. Čuli ste? Čo? Kde nevadí. No. Mohli ste si všimnúť troška strih, keď ste si vôbec všimli. Ale mali by ste, bo to... No ideme ďalej? Poďme hore. Kde? Poďme hore. Poďme. Nejdem už. Nejdem. No pôjdeme v ďalšom diele. Zajtra? Čo je zajtra? Štvrtok. Keď bude pekné počasie, tak hej. Pekne všetko. No to také. Toto dá rýchlo ide tam. Aha, pozrite. Neviem, či to vidno na videu, ale ide extrémne. Ale to na všetko obišlo. Však tam to bolo. Ja sem. Nájde. Poď, dávaj. Rozkaz. Som dal troška strih. Bo tam bola babka. Kam ty si sa obšul? Taký strih, že nikto nepozná. Aj keď som tam bola, som išiel 10 metre ďalej a to nikto nepozná. Tam ona. Ukážem, jak mala otvorené ústa. Jo, more, ešte ma zajebe, aj mňa. Môj profický rukavice nemôže auto zadvíkať, hovorí. Nemôže. Profi rukavice. Hej. Profi. Napíšte do komentárov, kto také rukavice nosí. Na bajk. Alebo na krosku, alebo na cť. Zeme rovno. Poďme takú motoku. Šuštru. Tam zase more. Shut up! To video bude troška dlhšie. Troška dlhšie, no. Alebo budeme 5 minút. Á, nie. Strašne na 3 sekundy. Jabka. Ale to sú zlé. Čo nie sú dobré, vidíš? Taký
postihnutý Leo. Ja? Či ti buzi? Nenadávaj. To teba neukážem. Ísť dopredu. Ty záver, aj ty tak, ja natáčam a ty taký taký dobrý záber bude. Každý, kto vidie toto video do komentárov, podľa mňa napíšu, že to čo tam je za degešo. Keď sa pýtate, kto to je za degešo, tak je to môj kamarát Leo. Tak poď. Hej! Kde? Tu na niekde? Už tak? Alebo takto zober. Ďalšie pár dobrý, nie? A toto čo zase boli pre chvíľku na ceste. Toto čo sa tam boli pre chvíľku na ceste, to bolo geniálne, ty takže... Jak ty takže kukuj. Si ešte u tej cecky tam jablka. Taký silný človek. Taký silný človek. Jú. Lada, či čo to za auto tam ďalej? Lada Niva. Nie, to je Niva. Niva sír. To je Niva sír. Nivanská. Niva 5000. Moje rukavice na auto. By sa zbudilo. Niva 1600. Niva moje rukavice. Ideme? Ideme na nové. Jaj, no. Šíce. Juj. Tak to tie motorky, niečo majú vysokú riaditka. More, riaditka nie úplne tak, kde vrití. A ty sedíš na zemi a riaditka sú tak 10 metrov hore. To geniálne motorky majú. Nie, ešte sa mi... Prejdeš a budem natáčať. Taký seš, nejdeš ma. Tak hore fúka dá. Hore fúka extrémne rýchlo. A prosím. Vieš čo tak silno fúkalo, čo zvalilo strom? No. Tam už sa vytvárala tá tromba. To je začiatok. Jaj, tornáda. Hej, tromba. Nie tornádo, ale tromba. To len toto do polky, čo sa ti tak a nedotočilo sa úplne na zem, to je tromba. Ten by mal ísť. Bango, ča. Toto by mal ísť na psychiatrické liečenie. No nie. Jo, toto škoda, to nič, to každé, to... Nebudeme hovoriť radšej, koho bijeme. Nie, nebijeme. Nie.